Je piatok 23. október, začínajú pravidelné správy po slovensky. Vláda Srbska bude mať 21 ministerstiev. Uvádza sa v návrhu zákona o ministerstvách, ktorý do parlamentnej procedúry zaradila skupina 167 poslancov. Okrem už existujúcich formované budú aj tri nové ministerstva, a to ministerstvo starostlivosti o rodinu a demografiu, ministerstvo ľudských práv, rodovej rovnosti a spoločenského dialógu, ako aj ministerstvo starostlivosti o dedinu. O tomto návrhu poslanci rokovať budú na zajtrajšej schôdzi, ktorú zvolal nový predseda zhromaždenia Ivica Dačić. Policajti budú v budúcnosti pokutovať tých, ktorí nenosia ochranné rúška tam, kde je to predpísané. Komunálni policajti a inšpektori budú mať aj splnomocnenia sanitárnych inšpektorov. To znamená, že budú môcť sankcionovať nerešpektovanie opatrení, napríklad nedodržiavanie fyzickej vzdialenosti, nenosenie rúška alebo nedostatok dezinfekčných prostriedkov v kaviarniach, reštauráciách či kluboch. Tieto ustanovenia budú súčasťou zmien zákona o ochrane obyvateľstva pred nákazlivými chorobami, ktoré pripravilo ministerstvo zdravotníctva ako prvú úlohu novej vlády po jej formovaní. Keď zákonné zmeny budú schválené, potom pokutu v hodnote 5000 dinárov za nenosenie ochranného rúška budú môcť uložiť aj mestskí policajti, a to priamo na mieste. Pohľad na aktualizáciu stránky COVID-19. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 8209 ľudí, z nich až 579 malo pozitívne výsledky. Situácia u nás sa mierne zhoršuje, ale stále sme na tom lepšie ako okolité štáty. Napríklad na Slovensku od zajtra do nedele 1. novembra bude platiť zákaz vychádzania a výnimky budú tvoriť len cesty do práce, do obchodu, lekárne či na vychádzku s obsom. Na včerajšej tlačovej konferencii po rokovaní ústredného krízového štábu to povedal slovenský premiér Igor Matovič. Dnes sa na Slovensku začalo s takzvaným celoplošným testovaním obyvateľov. Na dnešnom treťom zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom sa zúčastnilo všetkých 53 poslancov, sa preberal objemný program, ktorý obsahoval 38 bodov. Odhlasované boli všetky správy o práci a finančné správy 10 miestnych spoločenstiev za rok 2019. Odsúhlasené boli aj správy týkajúce sa Národnej knižnice Dositeja Obradoviča, Turistickej organizácie Červeného kríža, Centra sociálnej práce, Strediska pre kultúru, Programy práce spoločnosti Vodovoda kanalizácie, Čistoča, Urbanizmus, Obecná bytová agentúra a Toplana. Pôvodný rozpočet obce Stará Pazova bol 3,6 miliard dinárov. Po rebalance bol schválený rozpočet 3 miliardy 190 miliónov 651 tisíc dinárov, čo niektorí jednotliví poslanci ohodnotili ako nereálne plánovanie rozpočtu a investícií. Moramo da stavimo malo, kažem, početkom godine, da rebalansom to posle uredimo, da stavimo malo više tih planova, zato što ne znamo gde ćemo moći da konkurišemo i da dobijemo sredstva za određene projekte. Svi ovi projekti koji su nabrijani, koji su rađeni, koji se rade i koji će biti u budžetu naredne godine su potrebni građanima opštine Stara Pazova i kažem, ako ste me razumeli, i sljedeće godine naravno gledat ćemo da što realniji bude budžet, a u odnosu na prethodne budžete, prethodnih godina, i prethodných vlasti, i ove vlasti, danas je budžet mnogo realný, mnogo realný. Okrem predsedu obce boli na dnešnej schôdzi aj vedúci obecnej správy a poradcovia predsedu a tiež spravodajcovia verejných podnikov a inštitúcií. Poslanci mali aj nejaké otázky a návrhy týkajúce sa napríklad práce a fungovania FK radničky z Novej Pazovy, montovanie 4 tzv. Ležiacich policajtov na 4 hlavných uliciach v Starej Pazove alebo výstavba útulku pre opustených psov. Kladením venca a kvetín k pamätníku v centre Starej Pazovy, ako aj na pamätník národného hrdinu Janka Čmelíka, obecný odbor Subnoru zaznamenal dnes 76. výročie od oslobodenia obce Stará Pazova od fašizmu. Na tomto podujatí sa okrem členov Subnoru zúčastnili aj predstavitelia vojska Srbska a potomkovia vojakov. V parku pred pomníkom Janka Čmelíka žiaci základnej školy, ktorá nosí meno po tomto národnom hrdinovi, pripravili krátky program.
Predstavenie Všetko o ženách, ktoré má vo svojom repertoári Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy a ktoré režíruje Alexander Bako, sa stalo víťazom na 49. ročníku Festivalu vidieckých dramatických ochotníkov Srbska, ktorý sa konal v Malom Crniti. Po šiestich súťažných večeroch sa včera večer vyhlasovali výsledky. Novopazovčania získali prvé miesto celkovo za predstavenie, ale patria im aj ďalšie ocenenia za najlepšiu scénografiu a kostým, za najlepšiu réžiu a Bojana Uroševičová bola vyhlásená za najlepšiu herečku festivalu. Zo Staropazovskej obce sa na tomto festivale zúčastnil aj súbor Pepo Krsto zo Surduku, ktorí sa predstavili s hrou Čie sme my deti v réžii Dušana Radojčiťa. Červený kríž Stará Pazova pozýva všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli darovať krv. Zásoby krvi sú momentálne výrazne znížené, preto by bolo žiaduce, aby čo najviac darcov zareagovalo na túto výzvu. Bude tak možné urobiť zajtra 24. októbra od 9. do 13. hodiny v Starej Pazove v základnej škole Janka Čmelíka. V nedeľu 25. októbra sa pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove bude konať humanitárny bazár s cieľom zozbierať finančné prostriedky na liečenie Olivera a Mine. Bazár začína od 10. potrvá do 14. Pripravený bude zábavný a hudobný program pre deti, ale aj pre dospelých a budú to vyložené balóny, sladkosti, hračky a iné veci, ktoré sa budú predávať. Okrem toho budú tu vystavené aj škatule, do ktorých sa bude môcť vkladať hotovosť určená na pomoc na liečenie dvom deťom. Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam budú v pondelok 26. októbra v Starej Pazove v čase od 9. do 12. hodiny bez elektrickej energie užívatelia ulíc z Majovina od ulice Branka Radičeviča po ulicu Svetosávska a tiež ulica Svetosávska od čísla 22 do 32. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín. V 14. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu sa Novobánovecký Omladinac stretne v Belegiši s mužstvom Radničky 1912 zo Somboru. Jednota bude hrať vo Vršci proti družstvu OFK Vršac. V nedeľu sa Dunaj v Starých Bánovciach stretne s Fenixom 1995. V 12. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu v Novej Pazove v malom obecnom derby sa Radničky stretne s Jadranom z Golubiniec. Podunavac v nedeľu bude hrať v Belegiši so Slogou z Erdevíka a Sremac vo Vojke si zahrá s Indexom z Nového Sadu. Všetky zápasy začínajú o 14. hodine. Víkend bude skôr zamračený. Meteorológovia hovoria, že tieto dva dni budú bez slnka. Oblačné počasie, v sobotu podvečer možný dážď, v nedeľu by malo pršať po celý deň. Teploty od 10 do 13 až 15 stupňov. Mierny vietor bude v sobotu fúkať zo západu, v nedeľu bude mať premenlivý smer. Pripomíname, že v noci zo soboty na nedeľu prechádzame z letného času na zimný. Ručičky sa z 3. hodiny presunú na 2. hodinu, takže si môžeme o hodinku dlhšie pospať. A pred záverečnou zvučkou meninoví oslávenci. Dnes má meniny Žitomír, v sobotu Kvetoslava a v nedeľu Zlatko a Zlatuša blahoželáme. Všetkým vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.